Máme úžasné potraviny, ktoré vlastne majú svetovú kvalitu. Mnohé sú nepoznané v zahraničí a naozaj sú tak jedinečné, že sú pripravené na to začleniť sa do tej európskej a svetovej kuchyne. Takže preto sme sa rozhodli navariť netradičné jedlá z tradičných slovenských surovín a priniesť spotrebiteľovi trochu aj iný pohľad na ne. Áno, to som sa teda naozaj dosť pobavil, lebo keď som pozrel tú brožúru, tak ja nie som teda veľký kuchár, ale keď som tam zrazu zbadal, že aj lazane sa dajú urobiť na slovenský spôsob, alebo chili con carne pre Janošíka, tak ako celkom ma to pobavilo. A podľa mňa aj tých gurmánov všetkých ostatných, ktorí sa venujú kuchneniu a vareniu, tak určite ich to poteší a podľa mňa je veľmi veľa takých, ktorí to aj vyskúšajú. Myslím si, že je to celkom dobrý nápad, že naozaj vlastne aj všetko, na čo sme zvyknutí a čo tak znie vždy tak zahranično, sa dá urobiť aj zo slovenských surovín a môže to byť slovenské. Brinzové halušky sú brinzové halušky zo slovenskej brinzy a žiadnou rikotou ani kadečo vymýšľajú, hej. Takže už to nie sú brinzové halušky. Rád pijem mlieko a aj tieto veci sú tiež dobré. To musím uznať. For me, I like goulash. Mám rád brinzu alebo tak nejak. Všetko, co je uzení, grillovaní a do toho je pivo. No, napríklad síry a mlieko a aj tie slovenské koláče. Yes, it's very delicious, very tasty. We just tried some delicious pastry and some good cured meats as well, and we're looking around and we're hoping to get more food. No, ja som akoby že vegetarián. No, nejem klobásy. Spolu s ďalšími priateľmi a kolegami novinármi bojujeme napríklad proti rakovine hrubého čreva a konečníka. A ak chceme nejakým spôsobom ľudí ochrániť pred takýmito zákernými chorobami, tak jedným z tých prvoradých predpokladov je zdravá výživa, zdravá strava, zdravé potraviny. Toto je presne o tom, aj tá značka kvality je presne o tom, aby ľudia, keď už majú jesť, tak jedli niečo zdravé, niečo, čo ich nejakým spôsobom má šancu preventívne ochrániť aj pred rakovinou. Sám som bol prekvapený, že v podstate viacej ako 50% ľudí hovorí, že pozná značku Kvality SK a reaguje na ňu, teda že vie, čo to je a že dá prednosť takémuto výrobku. Mali by sme to mať ako takú vlajkovú loď, tú takú slovenskú vlajkovú loď kvality potravín. Minimálne 70% slovenských potravín si túto značku zaslúži. So značkou kvality budeme pracovať veľmi intenzívne naďalej. Je to pre nás určitým spôsobom ikona.